Zdravím všetkých milovníkov kávy. Dnes si spolu pripravíme jemnú kávovo-karamelovú panakotu. Tak poďme na to. Do studeného mlieka nasypte želatínu a nechajte aspoň 10 minút napučať. Cukor nasypte do panvice s hrubým dnom a nechajte ho skaramelizovať. Do karamelu veľmi opatrne pridajte zohriatú smotanu a miešajte, kým sa všetko nespojí. Nechajte trochu vychladnúť, pridajte napučanú želatínu a dobre rozmiešajte, aby sa želatína úplne rozpustila. Teraz vmiešajte kávu, vanilku a soľ. Zmes prelejte do džbánu a rozlejte do pripravených pohárov. Vložte do chladničky na 6 až 8 hodín. Podávajte ozdobené čokoládovými hoblinami a jedlými kvietkami. Sladkú a sviežu jar vám želá Popradská káva a redakcia Dobrého jedla.